Takže dobrý večer, moje meno je Jan Tkačík, som študent na Fakulte informačných technológií a v rámci môjho štúdia som sa dostal aj k neurónovým sieťam, rekurentným neurónovým sieťam a neskôr aj k niečomu, čomu hovoríme Neural Turing Machine. Keď by sme na to išli veľmi zoširoka, tak vieme, že neurónové siete sú veľmi silné, sú teoreticky veľmi silné. Dopredné neurónové siete sú schopné sa naučiť akúkoľvek funkciu, to je dokázané. A takisto je dokázané, že rekurentné neurónové siete sú Turing complete, čiže všetko, čo vlastne je nejak rozumne spočítateľné, tak všetko to sú rekurentné siete schopné sa naučiť. Keď riešime ale nejaké reálne problémy, tak často narazíme na to, že nie sme schopní vymyslieť dosť veľkú sieť alebo nie sme schopní naučiť takú sieť, ako by sme potrebovali na vyriešenie nejakého problému. Minulý október páni Graves, Wayne a Danny Helka z Google DeepMind publikovali článok o Neural Turing Machine, čo je nejaký typ novej rekurentnej neurónovej siete. Ja som sa toho chytil a skúsil som to naimplementovať, výsledok si môžete pozrieť na GitHube. Jednou vetou, keby som chcel zhrnúť, čo je Neural Turing Machine, tak je to rekurentná neurónová sieť s pamäťou s náhodným prístupom. Tá pamäť je externá, nie je distribuovaná ako v prípade nejakých iných rekurentných neurónových sietí. A tá sieť Neural Turing Machine je veľmi zaujímavá kvôli tomu, že len zo vstupov a výstupov sa dokáže naučiť algoritmy. Hovorím algoritmy, nie datové transformácie, kvôli tomu, že tie algoritmy majú oveľa lepšiu generalizáciu ako generalizácia na problémoch je oveľa lepšia ako na známych rekurentných neurónových sieťach. Keď chceme napríklad zistiť, čo všetko je tá sieť sa schopná naučiť, tak môžeme skúšať napríklad kopírovanie. Čiže máme na vstupe nejaké datá a chceme ich dostať na výstup. Keď sme toto chceli naučiť feed-forward network do prednú sieť, tak absolútne zlyhá, ona nie je schopná si zapamätať nejaké data. Rekurentné neurónové siete toho sú schopné, akurát, že vieme, že keď tie data sú veľké, alebo chceme sa na nich rozpamätať po nejakom dlhšom čase, tak zlyhávajú. Keby sme išli o krok ďalej, tak táto sieť Neural Turing Machine je schopná naučiť sa napríklad repeat copy task, čo v podstate ide o to, že k tomu copy tasku pridáme ešte jeden skalár, ktorý nám určí, koľkokrát chceme tie data na výstupe mať. Keby sme išli na niečo lepšie a niečo použiteľnejšie, tak je schopné sa naučiť predikciu nasledujúceho vstupu, takže nejaký Ngram model. Hej. Ngram model sa veľmi používa proste vo veľa oblastiach, napríklad spracovanie prirodzeného jazyka, analýza DNA sekvencií a tak ďalej. Jednou z ďalších taskov, ktoré tá sieť je schopná sa naučiť len zo vstupov a výstupov, je napríklad sortovanie. Hej, dostane data s nejakou prioritou a na výstupe chceme tie data zoradené podľa tej priority. Teraz veľmi v rýchlosti zhrniem, ako to vlastne celé funguje. Keď by sme sa pozreli na architektúre tej siete, tak zistíme, že je veľmi podobná von Neumannovej architektúre súčasných počítačov. Nájdeme tam nejaký kontrolér, ktorý spolupracuje s pamäťou. V každom kroku kontrolér spracováva vstup zo vstupu a z pamäte a updateuje pamäť a dáva nejaký výstup. Čo je veľmi podobné tomu, ako fungujú počítače dnes. Čo je podstatné je, že pamäť aj ten kontrolér musia byť diferencovateľné tak, aby sme boli túto sieť schopní učiť klasickými gradientnými metodami. Kontrolér môže byť v podstate hocičo, čo je derivovateľné a dokáže nejak transformovať užívateľský vstup a prečítané data na výstup a nejaký surový adresovací vektor. V mojej implementácii je to klasická dopredná neurónová sieť s jednou skrytou vrstvou. A pamäť, keď sa pozrieme na to, ako je reprezentovaná pamäť, tak sú tu hlavná časť je memory bank, to je v podstate matica vektorov. Jeden vektor tvorí jednu pamäťovú bunku
a tých pamäťových buniek tam máme N. Na prístup k tej pamäti sa využíva nejaký adresovací mechanizmus a priamo adresovanie tej pamäte dostaneme pomocou hlav. Hlav môžeme mať jednu alebo viac. Je to len nejaké logické zabalenie výstupov toho kontrolera, ktoré obsahuje nejaký pridávací vektor, mazací vektor a surový adresovací vektor. To, ako prebieha to adresovanie, je relatívne komplikované. Ja to tu nebudem vysvetľovať úplne do detailov. Ide o to, že je tam niekoľko mechanizmov, ako sa pristupuje. Prvý mechanizmus je content addressing, čiže adresovanie podľa obsahu pamäte. Ten raw addressing vektor obsahuje, surový adresovací vektor obsahuje key vektor, ktorý sa porovnáva so všetkými bunkami pamäte a zápis alebo čítanie sa sústredí na tie bunky, ktoré sú najviac podobné tomu key vektoru. Ten content addressing vektor, ktorý nám vznikol touto transformáciou, potom ide ďalej a použije sa a zmieša sa s adresovacím vektorom z minulého stavu. A v podstate sa môžu stať nejaké dve základné veci. Buď sa ignoruje ten content addressing vektor a berie sa starý adresovací vektor, alebo sa ignoruje starý adresovací vektor a berie sa ten content addressing vektor, alebo sa to nejak zmieša. To, či sa to zmieša, určuje nejaký skalár, ktorý generuje ten kontroler pre každú hlavu. Potom čo buď použijeme, respektíve potom, čo zmiešame ten starý adresovací vektor a nový content adresovací vektor, nasleduje posun. Môžeme sa posunúť, to ako je posun definovaný, nie je úplne presné, ale v mojej implementácii je to tak, že môžeme sa posunúť jednu bunku doľava a jednu bunku doprava, alebo ostať stáť. Zase sieť produkuje skalár, ktorý určuje, ako sa to bude chovať. Keďže ten adresovací vektor po týchto operáciách je nejaký rozostrený, tak v poslednom kroku sa zostrí zase podľa nejakého vektora. Potom, čo máme adresovací vektor, môžeme robiť s tou pamäťou. Základné operácie sú samozrejme zápis a čítanie. Zápis sa robí v dvoch krokoch. Prvým krokom je výmaz, čiže adresovací vektor a erase vektor, ktorý je produkovaný kontrolerom pre každú hlavu. Podľa nejakého vzorca updateujú pamäť, čiže keď erase vektor a adresovací vektor je v nejakej bunke spoločne jednotku, bunka sa vymaže, inak ostane nezmenená, ak erase vektor alebo addressing vektor je nastavený na nulu. Samozrejme, všetko je probabilistické, takže sa môže stať všetko medzi tým, hej. Čiastočný výmaz alebo čiastočne nechanie, ako už chceme. A v ďalšom kroku pridávame to, čo je v add vektore a v pridávacom vektore pomocou váh adresovacieho vektora do tej pamäte. Čiže najprv vymažeme to, čo tam je a potom tam pridáme niečo iné. Čítanie z pamäte funguje tak, že vždycky čítame z celej pamäte a sústredíme sa na bunky, ktoré majú veľkú váhu v tom adresovacom vektore a výsledný vektor, ktorý je prečítaný, je akoby váženou sumou z tej celej pamäte. Keďže je to rekurentná neurónová sieť, nie sme to schopní učiť klasickým backpropagationom, ale musíme použiť backpropagation through time. Napríklad, v mojej implementácii je použený backpropagation through time a na updaty váh je použitý RMS probe. Nebudem do detailov vysvetľovať, jak to celé funguje. Radšej sa poďme pozrieť na nejaké experimenty. Treba povedať, že samotná tá sieť je veľmi komplikovaná a má veľa stupňov voľnosti. Môžeme nastavovať ten kontroler, typy kontrolerov, veľkosť napríklad, počet neurónov v skrytej vrstve, počet hlav na zápis, počet hlav na čítanie, veľkosť pamäte a aj to učenie proste má dosť veľa parametrov. A ak chceme, aby to učenie fungovalo správne, je nutné tieto parametre nastaviť veľmi, veľmi citlivo. Je to veľmi výpočetne náročné, to učenie je veľmi výpočetne náročné a je dosť ťažké ho paralelizovať, keďže všetky operácie na seba naväzujú.
Ja ukážem úplne najjednoduchší copy task a môžeme si to nejak rozobrať. Čiže to je úloha, ktorá má zistiť, či tá sieť je schopná udržať nejakú informáciu po dlhší čas. Sieti ukážeme nejaký vektor, potom nejaký delimiter a chceme, aby všetko pred tým delimitrom nám prehrala. Vieme, že táto úloha je veľmi problematická aj pre rekurentné neurónové siete. A teraz sa pozrieme na nejaké video, jak prebieha to učenie. Tu hore je vstup, ktorý chceme, čiže nejaký delimiter, ktorý nám určuje začiatok sekvencie, potom data a delimiter, ktorý nám hovorí, že chceme tie data prehrať. A tie samé data chceme mať potom na výstupe. Toto je ideálny výstup, ktorý by sme tam chceli mať. Toto je výstup mašiny, ktorý nám dáva. Tu na ľavo máme adresovací vektor, ako vyzerá adresovací vektor, čiže v podstate ako pristupujeme do pamäte. Toto, čo tu teraz je, v podstate znamená, že pristupujeme najviac v prvom kroku do 79. bunky, potom niekde do buniek asi 80 a v posledných krokoch zase pristupujeme do bunky, neviem, 79 alebo niečo také. Ja to skúsim spustiť. Uvidíme, že v začiatku tá sieť veľmi rýchlo sa naučí, že na začiatku majú byť samé nuly, ale ešte nevie nič o tom, čo za data majú byť na výstupe. Hej. Čiže tá chyba je veľmi veľká. Prístupy do pamäte sú takmer náhodné. Pristupuje úplne, kde sa jej zachce. Ten výstup je strašne slabý, ale za chvíľu si všimneme, že prvé vektory už začnú sa podobať na to, čo by sme chceli. Hej, keď už máme nejaké krátke vektory, tak vidíme, že sa to učí už celkom dobre. Dokonca tu už je to celkom dobre, ale dlhšie sekvencie to nezvláda. Hej, prístupy do pamäte sú stále veľmi náhodné. Vidíme síce, že tam, kde niečo zapísal, tam aj prečítal, ale ten prístup do pamäte je strašne bez nejakého väčšieho poriadku. Hej, tam, kde zapísal, potom v ďalšom kroku aj prečítal, ale nemá to žiaden poriadok a teda generalizácia je dosť malá. Neskôr, ako to učenie prebieha, si môžeme všimnúť, že začne tam byť vidieť nejaký rád, že postupne pristupujeme k bunkám a postupne zase po jednej čítame. Hej, to už tie výsledky sú veľmi pekné a teraz, akoby keď sme sa pozreli na chybu, tak sme niekde tu, čiže chyba je už veľmi blízka nule. Avšak má to ešte jeden háčik, že aj keď tá chyba je takmer nulová, tak stále ten prístup do pamäte nie je úplne ideálny. Najprv si to zapíše do nejakej jednej bunky mimo a potom od nejakej náhodnej bunky to začne zapisovať sekvenčne. Čož nie je dobré, lebo keby tej sieti ukážeme dlhšiu sekvenciu, tak si začne prepisovať tú bunku a zlyha skôr, než by mohla. Preto tá sieť bola schopná, a pri tom učení sa tá sieť bola schopná dostať z toho lokálneho minima. Sice sa na chvíľu rozladila, tá chyba stúpla, hej, vidíme, že tie dáta na výstupe sú úplne na nič momentálne, ale po chvíli sa ustalila zase na takmer nulovej chybe a už so správnym algoritmom, jak za chvíľu uvidíme. Hej, zrazu začalo si to zapisovať od nejakej bunky, pekne sekvenčne, bunku po bunke a presne sa tam aj začalo čítať a postupne dávať na výstup to, čo chceme. Hej, keďže hovoríme o tom, že sa to naučil nejaký algoritmus, malo by to byť schopné dobrej generalizácie. Najprv sa ale môžeme pozrieť, jak by sa dal ten algoritmus nejak interpretovať. Že podobný task dáme niekomu, kto programuje v nejakom nižšom programovacom jazyku, tak pravdepodobne napíše nejaký taký kód, čo je presne to, čo robí tá sieť. Daj sa niekde na štart, kým nevidíš delimiter, zapisuj si bunky a posúvaj sa o jednu bunku, potom začni od toho začiatku čítať. Hej, to je presne to, čo sa tá sieť naučila.
A keď sa pozrieme na tú generalizáciu, tak teraz ukážem, čo sa stane, keď tu sieť sme učili na dĺžkach 1 až 20. Keď tej sieti ukážeme sekvenciu dĺžku 100, vidíme, že tá chyba je takmer nulová a tuto si sa nie je veľmi dobre vidieť, ale v pohode tá sieť si zapisuje ďalej do pamäte a číta. Kým jej stačí pamäť, ak jej ukážeme sekvenciu dĺžky 200, tak vidíme, že zrazu to zlyhá, keďže sme v pamäti mali len 128 buniek, tak od tej 128 bunky to začne byť veľmi rozhádzané, máme tu nejaký bordel prepísaný už tou druhou iteráciou. Potom je to chvíľu dobré, to sú tie data, ktoré neboli prepísané a tak zase nejaké hlúposti. Keď by sme sa pozreli na tú chybu, tak do tých 128 je veľmi nízka, potom zrazu vystúpa a to už je to, že si prepisujeme tie data. Keby sme to porovnali s inou rekurentnou neurónovou sieťou, LSTM, tak zistíme, že pre tie krátke sekvencie, keď to učíme na tých krátkych sekvenciách, tak je to takmer rovnako dobre. Ale LSTM, to sú tie spodné riadky, zlyháva proste v generalizácii. Ako náhle ukážeme dlhšie sekvencie, nie je schopná proste reprodukovať ten výstup. Podobné výsledky sme dostali, keď sme skúšali ten repeat copy task. Zase tá sieť bola schopná generalizovať dobre aj tie dĺžky a relatívne dobre aj počty opakovaní, aj keď to už by bolo trošku diskutabilné, keďže tam bola nejaká chyba, ale určite to bolo lepšie, než to, čoho bola schopná LSTM sieť. A keď sa pozrieme na ešte nejaké zložitejšie tasky, napríklad n-gramy, čo som hovoril, tak si môžeme všimnúť, že keď sme tej sieti ukazovali vektory z nejakého špecifického náhodného rozdelenia a vypočítali optimálnu predikciu, tak zistíme, že tá Neural Turing Machine je veľmi podobná. Vždycky po rovnakých akoby vstupoch si zapísala do rovnakých buniek nejaké číslo, si inkrementovala akoby tú bunku a potom z toho čítala presne z tej bunky. Čiže v podstate z toho je vidieť, že ona si nasimulovala to, že po nejakých 5 bitoch, keďže sme používali 6 gramy, tak po 5 bitoch si pozerala, čo za tých 5 bitov bolo, zapísala si do príslušnej bunky, že mi prišla takáto sekvencia a potom z toho bola schopná predikovať, čo vlastne bude ďalší ten bit. Keď sa pozrieme na priority sort, tak tá sieť v podstate vymyslela niečo ako hash tabuľku, čiže postupne, ak jej tie dáta chodili, tak si to zapisovala proste podľa tej priority a potom, keď sme zažiadali o prečítanie tých dát podľa priority, tak už išla sekvenčne pekne, tak jak to mala v pamäti. Pri učení takej siete narazíme na veľké množstvo problémov. V podstate pri učení všetkých rekurentných neurónových sietí narazíme na veľké množstvo problémov. Tu je to ale ešte znateľnejšie, lebo to učenie je veľmi pomalé, keďže fakt ťažko sa to paralelizuje. A hlavne to učenie závisí veľmi, a to, ako sa to bude učiť a či vôbec sa to bude učiť, veľmi závisí na náhodnej inicializácii pamäti a kontrolera. Zatiaľ nevieme, ako nastaviť tú pamäť a ako nastaviť ten kontroler tak, aby sa to učilo vždycky správne. A ďalším problémom je, že máme strašne veľa stupňov voľnosti. Ďalším krokom pri práci bude integrovať tú Neural Turing Machine s Brain simulátorom, ktorý vyvíja Kin Software House. Myslím, že oni tu mali prednášku pred týždňom a vysvetľovali, o čo ide. A chcel by som to použiť pre políciu na predikciu pohybu hľadaných osôb. Snáď sa to nejak podarí a kto by mal nejaké lepšie využitie tej neurónovej siete, tak určite to bude zaujímavé a môže sa pozrieť na tú implementáciu na GitHube a nejak to skúsiť využiť. Videli sme, že tá sieť proste je schopná učiť sa, hovorím algoritmy, je to môže trošku silný výraz, ale fakt algoritmy a teda môžeme čakať, že v budúcnosti sa počítače budú programovať samé, len na základe tých vstupov a výstupov, ktoré majú.